teraz si povedz, mám. Aké farby? Žl. A prejdeš po ktorých mostoch? Po žl. Dobre, tak sa postavte každý svojím mostom. Aký máte, to keď nevieš, pozri sa do ruky, akú máš farbu balónu. Dobre, no a choďte obidve naraz. Prešli správne, deti? A každý z vás mi teraz povie, aký má balón a po akých mostoch musí prejsť. Nikola začne. Nahlas. Mám žltý balón. A po ktorých mostoch musíš prejsť? Po žltých. Dobre, ty. Michal, mám zelený balón a prejdem po zelený mostoch. Maria? oranžový balón, prejdem po oranžových mostoch. Super, tak nech sa páči. Každý, aký má balón, sa postaví. A teraz, deti, vy pozorne pozerajte, či vpredu správne. Ja som Ríška pozerám. Začneme teraz. Choďte. Ja mám Nikola. Prešli správne, deti? Áno. Poriadny potlesk.